Kto by si to nepamätal? Zosík na plné pecky a skáčuc po gauči pri rádiu v detskej izbe či pri gramofóne v obývačke, všetci sme svorne snívali, aké by to bolo byť popovou hviezdou. Stáť pred rozvášneným davom fanúšikov, ktorí si strhávajú spodné prádlo v hudobnom ošiali. Všade rachotili rádia, magneťáky či gramce, ktoré boli hlavne domácej výroby. Vyrábané, aby vydržali čo najdlhšie, stoja dodnes zaprášené v niektorých pivniciach. No poďme teda na to, chlapci. Poďte sa pozrieť, čo zatiaľ mám v zbierke. To bol môj sen. Od malička som túžil opravovať rádia. Nevyšiel mi to, lebo som sa neučil dobre. Skrátka, tam známky robili základ, výber na tú školu. Ja som sa furt babral v elektrike. Keď má malého chlapca 2 razy do mesiaca nekopla elektrika 220, tak než. To mama sa ešte čudovala, som mal žarovku, momentom som tam pchal prsty. Ako žijú dievčatá a chlapci v pionierskej skupine? V škole pracuje niekoľko krúžkov. K najzaujímavejším patrí rádioamatérsky a krúžok mladého právnika. Chlapci z rádioamatérskeho krúžku patria k najlepším na Slovensku. Niekoľkí z nich sú držiteľmi 2. a 3. výkonnostnej triedy. Kotúčový magnetofón pre mňa nebol problém upraviť. Ale musím ho tak robiť, že keď ho rozeberem, musím ho v ten deň aj zložiť. Bo tam je strašne moc mechaniky. A to človek by si nezapamätal. Napríklad minule som robil kotúčový magnetofón, ten som robil 8 hodín v kuse. Do 3 do rána, zložil, zapal, išiel. To vám musím ukázať, lebo to už sa nevidí v takomto svete. Aby som to vedel otvoriť. Tak to vypadá, neviem, na čo to tam ešte je zásuvku, na 220. Že nemusíte robiť predĺžovačku. No, takto sa to... No, jak sa to otvára, jaj? No, pozrite sa sem. Čisto nový. Pre zberateľov, Napríklad, mne sa tí staré veci strašne páčia, lebo oni sú robené ručne a dokonale. Teraz malujú obrazy, hádžu štec. Prosím vás pekne, že čo tam hádžu štec, že potom musíš napísať, čo si namalúval. A ja keď zbadám napríklad, ja neviem, od voľakého Rafaela, alebo ja neviem, od koho obraz. Však z otvorenú hubu pozerám, že jak to dokázal. Tú krásu zväčšiný. Vlastne on hovorí, že krása na obraze nestarne. Preto sa malujú pekné obrazy. A ne štetky nahádžem a hotovo. Aj túto, keď niekto niečo spraví, tento dizajn, tak to už krásne, len keď sa na to pozrieš, už to teší, ne? Že to ešte pustíš. A to je to umenie, že voľakedy ľudia to robili asi so srdcom alebo čím, že na to musel mať, ne? Keď to išiel tvoriť. Tento model, ktorý máme pred sebou, sa nazýva Tesla Maestro 2. A 2 preto, lebo jednotka nemá takýto úžasný tvar ani tie výmoženosti a ide o naozaj fantomasovskú záležitosť a ukážeme si prečo. Vyklápanie a vôbec zapínanie celého prístroja sa uskutočňuje vlastne takýmto šuflíkovým spôsobom, pričom je potrebné vlastne si nastaviť vlnovú dĺžku alebo to, čo chceme riešiť a tak sa vlastne zapne celý prístroj a rozsvieti sa. Je to elektrónkový prístroj z roku 1958. Jeho cena bola vtedy rovnaká ako cena vybavenia spálne, čo bolo asi 2800 korún. A pani, ktorá nám darovala do zbierky tento prístroj, hovorila, že mali také ťažké rozhodnutie, či si kúpia spálňu alebo rádiopríjimač s gramofónom, hudobnú skriňu. Po otvorení gramofónovej časti vidíme gramofónové šasy, ktorého autorom je Zdeněk Kováš, ktorý bol významným nielen pedagógom, ale aj výtvarníkom, dizajnerom, sochárom. Zatváranie opäť tým istým gombíkom a až po zatvorení tohto gramofónového priestoru môžeme zatvoriť aj rádio, keď ho vypneme. A vlastne tento kompaktný celok ani nehovorí o tom, že ide o nejaký rádiopríjimač, že nie sú tam žiadne rušivé prvky, čo ja teda pokladám na 58. rok za veľmi pokrokové. A všeobecne treba povedať, že práve tieto roky
nejakým zvláštnym spôsobom, ale všade vo svete boli veľmi inovatívne, tvarovo, konštrukčne a súviselo to samozrejme aj s rozvojom inej techniky, než len techniky rádiopríjimačov a gramofónov. V roku 1955 Jan Vikrut vyhral v takej internej súťaži nad profesorom Ludvíkom Havelkom ohľadom malého stolového rádiopríjimača, ktorý práve vidíte tu, a jeho víťazný návrh, či konštrukčný, či dizajnový, aj keď sa vtedy tak tomu nehovorilo, bolo to výtvarné spracovanie výrobku, na danú dobu bolo veľmi vyspelým, tvarovo aj konštrukčne. Ja som to musel vyriešiť tak, že som to nakreslil a prosím vás, urobte to, zosádriť toto, čo vám dávam, to je môj nápad. Lebo ja zosádriť robiť neviem, to je problém. No tak urobilo sa to, bolo to dosť podobné k tomu, čo sme chceli, no ale po úprave to bolo to veľmi dobré. No a potom sme urobili čistý návrh, to už bol ako funkčný vzorok a to bol tento. Toto sa stalo ľudovým prijímačom, to šlo najrýchlejšie a toto už bolo ako drevo. To drevo a ten klasický panel sa držal dosť dlho, no ale tie plasty už potom neskôr mali širšie možnosti v tvarovaní. Takže tam sme už mohli sa rozbehnúť aj ináč, trošku to rozihrať. Ten panel, aby nebol len plochý, gombiky, aby trčali a tak. Prvá práca bol tento ďalkový ovládač, ktorý sa používal pre takých lepších pracovníkov, ktorí sedeli v 603 alebo 613. Takže mohli sa hrať s autorádiom, keď sedeli vzadu. Spomínam si na jeden prípad, ktorý som našiel v periodiku dobovom, kde istý nemenovaný papaláš povedal taký výrok: my nechceme polovodiče, my si počkáme na celovodiče. Tá tranzistorová výroba mala jeden problém, že nešla úplne v Československu so svetovým trendom a možno aj ten výrok toho papaláša a možno taký ten zásah tej vyššej moci a nejaké direktívy aj v technologickej a konštrukčnej oblasti, hoci sme tu mali a máme stále veľmi šikovných ľudí, spomalili to napredovanie Československa práve vo výrobe rádiopríjimačov. Nemôžeme sa však baviť o 60. rokoch ako o spomalení a ani o 80. rokoch ako o konštrukčnej nejakej zaostalosti, pretože sa tu vyvíjali úžasné veci. Mnohé sa však nedostali do výroby zásahom napríklad vlastne takým, že sa museli nejaké súčiastky brať z východného Nemecka, prípadne niektoré veci ustúpili výrobkom zo Sovietskeho zväzu. Aby rádia zľudoveli, museli sa im dať aj vhodné mená. A tak papaláši vymýšľali. Najprv ich inšpiroval vesmír, potom opery, až skončili pri pôvabných dievčenských menách. Dana, Monika, ale výber nebol jednoduchý. Najbežnejšie mená totiž súdruhom častokrát pripomínali vlastné svokry, či nebodaj milenky, a tie sa potom z návrhov škrtali. Zvláštne je, že sitom súdruhov prešlo tak obľúbené meno ako Zuzana. Tá sa dala dať aj do vrecka. I keď nie je čudné vravieť, kde si strčil Zuzanu? Je to výrobok zo začiatku 60. rokov, pričom je tvarovo, podľa môjho názoru, ak môžem porovnať, naozaj vyspelý. Avšak bol veľmi drahý na tú dobu a tak nemal taký predajný úspech. To je možno aj problém v Československu, že nešlo o komerčnosť výroby, ale išlo pokrytie určitého dopytu, nešlo o konkurenciu so zahraničím, ale išlo o inovovanosť v rámci niečoho, ale tým sa tieto výrobky stavajú mimoriadne zaujímavé. Centrálne riadené a plánované hospodárstvo vytvorilo špecifické výrobky, ktoré v mnohom mohli konkurovať a konkurovali svetovým, ale vývoz nebol na takej úrovni. Ale musíme povedať, že do západných krajín sa niektoré výrobky vyvážali. Nie každý vie, že naše rozhlasové príjimače sa podrobujú v rozpätí 24 hodín aj skúške mrazom. Musia však úspešne prejsť i 24-hodinovou skúškou suchým teplom. Pôsobenie vlhkosti na výrobky sa skúma vo vlhkostnej komore s relatívnou vlhkosťou 95%. Nie menej náročné sú pády v obale. 6-krát ho pustia na betónovú podlahu z výšky 40 cm. Tesla sa vlastne rozdrobila po tom 90. roku na mnoho malých podnikov, ktoré neboli tak životaschopné. Tam sa stala tá vec, že
sa Tesla zadlžila s počítačmi, ktoré sa začali u nás vyrábať, ale tie sme vlastne my nenavrhovali, tie došli z Piešťana zo Žiliny. Už hotové kusy. No a v podstate sa vyrábali do zásob. Sa nepredávali tak, jak by sa mali, lebo boli už trošku zastaralé za tými zahraničnými. Nemuselo k tomu prísť, pokiaľ by zasiahla tá politická moc, ktorú vlastne sme do 89. kritizovali, že zasahovala. Tu sa nechala voľnosť a vlastne sa to rozdrobilo. A nemožno povedať, že Čína alebo nejaké nové ekonomické podmienky sú dôvodom preto, prečo tu už skoro žiadny podnik nefunguje alebo nemáme svetovú úroveň. Ja si osobne myslím, že tú svetovú úroveň sme mohli dosiahnuť a že je v podstate chyba v nás a možno aj v našich politikoch, ktorí veľakrát až programovo ničili určité veci, buď z hlúposti alebo z vypočítavosti. Ťažko povedať. A Tesla možno je dôsledkom tohto aj ich konania. Pracovníci pražského ateliéru gramofónových závodov dostali celý rad návrhov na titulný obraz hrajúcej pohľadnice. A ako vyzerá jej výroba? Zo suroviny pre dlho hrajúce platne pripraví kalander, tenučké archy, ktoré sa rozrezávajú na fólie. Nakoniec matrica vyrysuje zvukový záznam. Hrajúca pohľadnica milo pripomenie známym a priateľom doma i v zahraničí 15. výročie oslobodenia našej vlasti sovietskou armádou. Áno, platňa vám mohla pripomenúť v tej dobe kdečo. Víťazný február, 1. máj, zjazd baníkov, alebo aj prvé rande či svadobný deň. Spievalo sa o všeličom, len nie všetky platne sa dali kúpiť. Ľudia sa zmenili na pojazdné požičovne, chodiace na korze s platňami pod pazuchami a boli bohatšou alternatívou k štátnym predajniam, kde výber nebol taký pestrý ani príliš aktuálny. Boli to platne, ktoré mali absolútny delay. Dajme tomu, že sem prišlo niečo do obchodu v obmedzenom počte kusov, čo bolo vydané niekde v Anglicku alebo v nejakej západnej Európe niekedy v 63. alebo v 64. Tak také veci sa občas dali kúpiť v obchode. A keďže vtedy bola konjunktúra magnetofónov a magnetofónových pásov, kotúčových, vo väčšine prípadov sa tie platne nahrávali a takýmto spôsobom sa zachovávali. A vlastne vznikla z toho aj komunita, ktorá sa dopracovala tak ďaleko, že tie platne ani nechcela. Ona ich chcela mať zaznamenané a vytvárala si fonotéku, táto skupina ľudí. Medzi tých som patril aj ja. A v tejto dobe sa objavuje ďalší veľký konkurent gramofónovej platne, magnetofón. Začína sa znova hovoriť o kríze gramofónového priemyslu. Kto mal Sony Duo, tak to bol základ toho, že mal prístup k muzike a mohol robiť žúry. No ale najväčším pokladom bolo mať byt, samozrejme, a hlavne voľný. Boli takí ľudia, ktorí vedeli zháňať dievčatá. To boli väčšinou takí menej príťažliví, ktorí ich lákali, povedzme, na menej nebezpečné veci, lebo keď videli dievčatá nejakého fešáka, tak vždy mali strach, že dojdú o poctivosť. Vždycky bolo treba pozvať dvakrát toľko dievčat, ako bolo treba, lebo vždycky polovica neprišla. A čo bolo najkrajšie, sa tancovalo. Přišel čas plesů, maturitních zábav a horečných příprav na ně. Trigonometrie, sinus, tangens a logaritmy ustupují do pozadí, anebo se občas pěstují v rytmu twistu. Ale
Ale i tady se zdá, že twist už vychází z módy. Na jeho místo nastupuje nový tanec, Madison. Je v pokrevním příbuzenství s twistem. Teoretici píší, že Madison je mládí, bezpečí a společné veselí. Není nutno někoho vyzvat k tanci, komu se chce, jde na parket. Všichni tančí v jedné řadě, nikoli v párech. Oficiálne prvá diskotéka popri Bratislave, ktorú máme registrovanú plagátom, je 16. február 1969. I my, keď sme začínali prvú diskotéku, my sme mali obrovskú trému, lebo to nikto nepoznal, čo to je. Keď sme prehrali prvú skladbu, sme ich vyzvali do tanca, nikto nešiel. Až pri druhej, tretej skladbe sa našli prví odvážlici, ktorí šli. Lebo boli zvyknutí na kaviarenskú hudbu. Cestovať sa vtedy nedalo. Hlavne už keď prišla taká zlatá doba normalizácie, tak sme boli odkazaní na ľudí, ktorí cestovať mohli a mohli dovážať proste gramofónové produkcie. Tak sme sa zoznámili s takými dvomi okruhmi. V tom čase to boli ľudia, ktorí chodili za hranice, a to boli trnavskí futbalisti a futbalisti Slovanu Bratislava, ktorí vtedy boli hviezdne na čele Československej ligy. A takisto piešťanskí plavci, ktorí mali možnosť cestovať von a vždy, keď prišli, tak donesli kilá platní, pretože v tom čase sa iné nekupovalo vonku, len zahraničná hudba. Vo voľnom čase prevažne športujem, pretože som poslucháčom Fakulty telesnej výchovy a športu. A inak sa prevažne zabávam a to najmä chodím na diskotéky, do kina, do divadla sem tam, pretože u nás v Trnave sú také chabé podmienky na to. Máme tam jeden klub Fortuna, to vždy v piatok sú tam také diskotéky trojhodinové a inak tam nie takých miestností, kde by sa dali prevádzať. Rádio ste zobrali a šup s ním na prechádzku do lesa. Ak vám štebot vtáčikov nestačil, romantickú atmosféru dotvoril socikovský pop či teplé slovo z aktuálneho zjazdu. Mohli ste si ho zobrať kdekoľvek a takisto počúvať čokoľvek. No úplne všetko nie. Existovali protisocialistické vysielania, o ktorých súdruhovia dobre vedeli, a tak sa nemohli dostať do uší spokojného robotníka. A tak súdruhovia rušili a rušili nielen signál rádií. Rušičky boli v podstate, ich cieľom bolo zamedziť možnosť počúvať vysielanie Slobodnej Európy. A myslím, že aj Hlas Ameriky sa rušil, ktorí vysielali na krátkych vlnách. Vysielatelia mierne prelaďovali, že nezostali na rovnakej frekvencii, ale uhýbali na jednu, na druhú stranu a tie rušičky nestihali za nimi v podstate sa prelaďovať, tak vtedy tam časť toho textu sa dalo rozumieť dobre. V Košiciach inžinier Šuba, ktorý zachytil všetky signály sovietských umelých družíc, ladil prístroje do medziplanetárneho priestoru. To je signál rakety. To bolo také rapotanie, to neboli jeden kmitoč, to bol také hlboký, zhruba 50 Hz a na to ešte namodulovaný ďalší 2 alebo 3 kmitočty, také hlboké vrčiace, a vrčanie, to bolo nepríjemné vrčanie. V roce 1981 vyvinuli technici Svobodné Evropy anténu, jejíž způsob výroby odvysílali tedy v jednom rozhlasovém pořadu a tato anténa umožňovala odrušit tu pozemní vlnu rušení tím, že právě otočila fázi toho signálu. A další návod, který tedy vznikl v undergroundu a který se velmi rozšířil v Praze, byla takzvaná krabice. Většinou se říkalo, že nejlepší je krabice od ruské vodky, jednak tedy rozměrem a jednak, že jejím získáním bylo možné si i jako zpříjemnit některé večery. Přes ten alobal dáme igelit, tak, aby se nemohl dotýkat. Tak, teď ho dáme zase přes ten vršek a důležité je, aby se ta horní vrstva s tou spodní nikde nedotkly. Musí to být odizolováno tím gelitem. A takhle se to celé zavine.
Teď se už pouze veme provázek, nejlépe na 2 místech, aby se nám to nekřížilo. Se upevní. A máme celé zařízení hotovo. Teď by se vzalo rádio, naladila se frekvence rušeného vysílání Svobodné Evropy a otáčením tohoto alobalu se výrazně měnila selektivita toho obvodu v tom rádiu a umožňovalo to naprosto perfektní poslech rušeného vysílání Svobodné Evropy. Velmi jednoduché a z vlastní zkušenosti mohu potvrdit a je na to dost svědků, že to fungovalo velmi dobře. Rozhodně to stálo pár korun a ne ty desítky a stovky milionů, které komunistický režim vynaložil na naprosto nesmyslné rušení zahraničního vysílání. Sú ľudia, ktorí neznášajú 80. roky a milujú 30. A môže to byť aj veľakrát negatívna spomienka. Ľudia, ktorí dnes majú 60 alebo 50 rokov, mohli byť vypočúvaní na nejakom prístroji v EŠTB a nemajú kladný vzťah k tým veciam. Stretol som človeka, ktorý vyčlenil zo svojho života výrobky zo svojej mladosti, ktoré poznal práve preto, že mu pripomínali nedobré časy, ktoré zažíval. Existuje manuál, kdy státní bezpečnost zjistila, že všechny důležité informace si v telefonním hovoru lidé řeknou po prvních 30 vteřinách a do 2 minut. Nejdřív těch 30 vteřin se představují, pak si řeknou to, co potřebují a pak už jenom žvaní. Potom bylo vypracováno spoustu dalších způsobů, jak nasazovat odposlechy a nutno říct, že v nasazování prostorových odposlechů, tedy těch, které monitorují místnosti, patřila státní bezpečnost k naprosté špičce a to nejen tedy ve východním bloku, ale i na celém světě. Od poloviny 50. let byla v Praze 3 odposlechová centra. Jedno bylo na Ruzyni, jedno v Bartolomějské a jedno na Pankráci, kam byly svedeny všechny prostorové a telefonní odposlechy. Tam byly celé stěny plné magnetofonů, kde se to nahrávalo. Ale zatímco telefonní odposlech netrvá tak dlouho a lze ho lépe tedy poslouchat, tak u těch prostorových odposlechů je to složité, protože tam je dost důležitá ta spolupráce s operativou, aby tedy věděli, že v tom bytě se na ten den koná nějaká schůzka a to je potřeba nahrát. Ale poslouchat celý ten provoz těch bytů samozřejmě bylo náročné. Bylo to náročné i psychicky, kdy tedy zvláště ženy, které pracovaly u tebe, to velmi těžce nesly, že vlastně vstupují do soukromí těch rodin a velmi často žádali o přeložení k telefonním odposlechům, kde samozřejmě žádné intimnosti a vnitřních těch rodin se nedozvídali. A běžně v 80. letech se stávalo, že nahrané kazety z těch prostorových odposlechů vytěžovali, tedy přehrávali si manželky příslušníků StB doma, které byly například na mateřské dovolené a takhle si přivydělávali, že poslouchali provoz v nějakém bytě a zaznamenávali, kde je něco zajímavého nebo nějaké jméno a podle počítadla na magnetofonu, aby tady si to potom ten operativec mohl přehrát. Vyznámi něco z píska, ať si nás pak nežádá. Jsou známí případy například maďarského diplomata, který v 80. letech působil v Praze, pracoval pro britskou tajnou službu. Maďarská kontrarozvědka žádala, aby na něj byl nasazen prostorový odposlech a přímo v tom požadavku té akce Nimic je napsáno, že stačí odposlech do koupelny, protože jeho manželka o jeho spolupráci s britskou rozvědkou ví a stačí, když tedy mikrofon bude v koupelně, protože všechny důležité věci si říkají v koupelně, neboť si myslí, že není odposlouchávaná. Objevit ty mikrofony bylo spíše dílem náhody než nějakého systematického hledání. Ani Američané, kteří v tom vyhledávání v těch technických prostředcích byli nejlepší, tak neodhalili mikrofony, které tedy na ně byly nasazovány až do roku 89. Bola to naozaj zvláštna doba. Fantazírovalo sa o technike budúcnosti, ktorá mala spojiť a preniesť obraz a zvuk do domácností. Predstavy boli oveľa komplikovanejšie ako skutočnosť. V realite na gramofóne mohli hrať aj chrobáci. Technika už nebola taká ozrutná.
Nezaberala už pol skrine a s jej zmenšovaním sa celý vývoj urýchlil. Obsluha sa zjednodušovala a zjednodušovala sa v závislosti od hlúposti užívateľov. Tlačidlá nahradili časom dotykové panely a diaľkové ovládače. Nezničiteľnosť výrobku ustúpila plánovanej životnosti a technika sa začala kaziť. Preto sa nám možno cnie za dobou, keď sme servis skoro nepoznali. Keď sme museli vstať z postela, aby sme otočili platňu, alebo niekoľko minút pretáčali pásku na ceruske. Bola to skrátka doba, kedy sa na mnohé pozeralo ako na zázrak. A preto si kúsok toho čara uchováva v sebe až do